Pokračujem v objavovaní Thessaloniki. Toto je rotunda svätého Juraja z 3. storočia nášho letopočtu, jedna z najstarších pamiatok mesta, ale fotiť jednu zakázané. Čo tam asi ukrývajú? Choďte sa pozrieť len za 2 eurá a napíšte mi, čo ste tam videli. Odtiaľ prejdem na zastávku Laodege 3 a pri nej aj tento milý kostolík, tých je v meste tiež neurekom ako mačiek. Bus 23 má hodina hrad Heptapyrgion, meškal 15 minút a ešte príde natrieskaný, ale pešo je to pol hodiny do kopca, tak sa radšej potlačím. Zaplatím vstup 6 eur a mám oveľa krajší výhľad ako z Bielej veže. V cene lístka je vstup aj na Triangle Tower, ale to nesmiete stratiť lístok ako ja. Nevadí, utekam na bus dole do mesta, ktorý zás meškal, takže sa neponáhľajte, ak vám píše, že ide o 3 minúty. Pozriem kostol Hagia Sophia, nech býva aspoň príjemne chladno a túlaním sa po meste natrafím na tieto vykopávky Roman Forum. Thessaloniki neponúkajú veľa miest, z ktorých budete vo vytržení a za jeden deň obeháte všetko podstatné. Zoznam čo vidieť v popise videa s mapou. Sledujte.